No čau, čo máš nové? Bola som malého zaočkovať. Ty si piča? Čo? Prečo? Však môže dostať autizmus. Čo? Ježi Kriste, hneď ti posielam video. Očkovacie látky pre deti, tie povinné základné, je dokázané, že u chlapcov minimálne 1 z 13 dostane autizmus. No do Pediatér sám nemá znalosť o obsahu a účinnom charaktere vakcinácie. Nemá znalosť. Vy hnusné špiny ste ma oklamali. Prepáčte, kto volá? Odmietajte všetci a nič im nepodpisujte. Ukážte im vyhlásenie Donalda Trumpa. Choďte teraz na jeho stránku. Spravte si green screen. Jak mám na tomto telefóne spraviť green screen? Jak mám na tomto telefóne do piči spraviť green screen? Oni idú fajčiť káre. Všetky pediatričky hnusné špinavé zapredané, vrahine. Zaočkujú? Bám, obrna. Ježiši Kriste, čo som ti to urobila? Každého jebať do huby. Vaša primitívna, debilná, sprostá, skurvená rodina, ktorá vás tlačila. To ty si ma k tomu donútil, ty vrah! What the fuck? Prečo by som mal takú pičovinu robiť? A všetci vy, čo chcete očkovať, choďte sa obesiť najprv. S Bohom, miláčik môj maličký. Mamička ťa veľmi... Boha, ale už sa ukludni! Mala by som perspaním prestať kúkať pičoviny. Merťa video pozdraví na Mafiáno.sk.